Takže dnes tu máme ďalšiu recenziu. Zdravím všetkých priateľov dobrej módy, moje meno je Martin a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si dáme recenziu na nový produkt, ktorý sa objavil na československom trhu a volá sa Popstar Tea. Je to čaj, ktorý je v nejakom určitom spojení s hudobníkom, ktorý sa volá Kalin a postupne začína byť dostupný aj na Slovensku. Dostupnosť tohoto produktu na Slovensku nie je ešte ideálna, ale dá sa to jednoducho objednať cez Alzu, takéto tu osmičkové balenie za nejakých 12 eur. Jednu vec, ktorú som si všimol, je, že ja napríklad chodím celkom často do Viedne a pravdepodobne aj Kalin, keďže má pesničku, že Praha, Vídeň. A tam v pultoch obchodov už dlhší čas figuruje nápoj, ktorý sa volá Bra Tea, čo je vlastne tiež iced-teečko v kartóne od takého nemeckého repera. A myslím si, že je tam celkom silná inšpirácia, na čom samozrejme nie je nič zlé, len som to chcel takto tu podotknúť. O týchto čajoch som si zisťoval viac informácií a napríklad jedna z tých zaujímavejších je, že pravdepodobne to vyrába firma Faner, pretože minimálne na jednej web stránke som našiel to, že to vyrábajú a že to distribujú. Takže poďme si to ochutnať, ja som to ešte priznám sa, že nemal. Príchuť je údajne broskyňa a vanilka. OK, takže takto úplne z prvej. Broskyňu tam cítim, vanilku absolútne nie. Takže podľa mňa do budúcna by bolo dobre trošku zvýšiť obsah tej vanilkovej zložky, nie je to viac citeľné, lebo napríklad aj keď si kupujete vanilkovú Coca-Colu, tak chcete, aby tá vanilka tam bola trošku viac cítiť, lebo to je tá vec, ktorá ten produkt odlišuje od toho normálneho iced-teečka. Ale akože ten čaj je veľmi dobrý, ja som pravdepodobne najmenej ideálny človek, ktorého sa máte pýtať na ľadové čaje, pretože ja ich mám veľmi rád, ja ich doslova milujem. To tam ale musíte povedať. Ten obal je veľmi pekný, povedal by som, že to dokonca až vyčnieva, keď idete po obchode, že si to všimnete. Ten nápis je taký pomerne hravý, potom sa mi páči aj toto, keďže je to také minimalistické, tu na nejaký zoznam surovín, z ktorých je to spravené. Obal na to, čo to je 10 z 10 a pri takýchto produktoch je obal nesmierne dôležitý. A príchuť je tiež pomerne dobrá, dal by som tomu, že nejakých 8 z 10. Celkovo je to jeden z tých lepších influencerských produktov, ktoré som videl. Potom by som tu chcel mať také miesto na konštruktívnu kritiku, napríklad nemyslím si, že je ideálne veľkosť porcie, pretože ten politer mi príde na vec ako iced-teečko pomerne malý. Lebo napríklad ja keď si kupujem pitie, no tak mi ten politer väčšinou nestačí. Takže podľa mňa dobré riešenie by bolo poskytovať variant, že 0,75 litrov a potom ešte dajme tomu liter a pol. Ďalšia vec, s ktorou nie som úplne stotožnený, je cena, lebo napríklad v Bile, keď som tento produkt videl, no tak stál nejaký euro 80 za pol liter, čo mi príde, že je trošku premrštené. Keďže si myslím, že ich zámerom je penetrovať ten trh nielen na takej báze, že si to kúpia Kalinovi fanúšikovia, ale chcú osloviť aj nejaké širšie publikum. Podľa mňa ideálna cena, za ktorú by sa to ešte aj viac predávalo a pôsobilo by to lepšie na zákazníka, by bola nejaké euro 30, euro 40 za to 0,75 litrové balenie a potom za to liter a pol by bolo ideálne, kebyže to stojí nejaké euro 80, euro 90. To si myslím, že by široká verejnosť bola ochotná platiť a tomu produktu by sa z dlhodobého hľadiska mohlo oveľa viac dariť. Pretože skutočne, ak chcú, aby tá značka vedela stať sama za seba, aby bola úspešná, tak nemôžu sa spoliehať na to, že Kalinovi fanúšikovia si to raz kúpia, aby podporili tohoto umelca, ale treba osloviť všeobecnú verejnosť, aby si to kupovala pravidelne. Ale do budúcna by bolo určite dobré uviesť viacero príchutí, kľudne aj nejaké také viac extravagantné a experimentovať s tým, pretože si myslím, že na slovenskom trhu a na českom trhu nič také nie je. A myslím si, že by tu potom bol určite nejaký dopyt. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, zanechajte like, prípadne aj odber, kebyže chcete vidieť viac videí takéhoto typu. Ak ste tento čaj mali príležitosť ochutnať už aj vy, no tak mi neváhajte napísať dole do komentára, že čo si o tom myslíte vy, že aký máte pohľad na tú príchuť, balenie, cenu. Vidíme sa na budúce a čaute.